Hľadáme nejakú nevestu, dokonca nie že dajakú, veľmi peknú nevestu, tu nás aspoň tento mladý muž doviedol a teraz sme na pochybách, že či sme na správnej adrese. Máte nejakú devu na vydaj? Máme, ale neviem, či ste dobre prišli. Drahí rodičia, dnešný deň je pre vaše deti Ľudmilu a Štefana veľmi krásny a pamätný. Skôr, než spoločne vstúpia do Božieho chrámu, by vám chceli poďakovať za život, ktorý ste im dali, za lásku a starostlivosť, ktorou ste ich po celý život obohacovali. Mladomanželia, vážení sladovní hostia, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v našom zariadení a poprial vám do budúceho života veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania a vzájomného porozumenia. Estaba por años.